Je streda 20. apríl, pripravené sú najnovšie správy. Prezident Aleksandr Vučić sa dnes stretol so špeciálnym predstaviteľom Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou a pre ďalšie regionálne otázky Západného Balkánu s Miroslavom Lajčákom, s ktorým hovoril o pokračovaní dialógu medzi Belehradom a Prištinou, najmä o význame bruselskej dohody, ktorá bola podpísaná pred 9 rokmi. Vučić vyjadril znepokojenie, že aj po toľkých rokoch od podpísania dohody nedošlo k pokroku v plnení záväzkov Prištiny, najmä pokiaľ ide o založenie zväzu srbských obcí a Srbsko očakáva, že sa dosiahnuté dohody budú plne rešpektovať. Lajčák zopakoval, že členské štáty Európskej únie od oboch strán očakávajú implementáciu všetkých dohôd v terajšom dialógu, ktorí podporujú politikou kompromisu bez nanútených riešení. V Bruseli sa dnes začalo ďalšie kolo rokovaní pracovných skupín Belehradu a Prištiny. V hľadaní trvalého riešenia ohľadom problémov s poznávacími tabuľkami aut budú zajtra pokračovať aj hlavní vyjednávači Petr Petković a Besnik Bisľami. Európska únia chce pomôcť obom delegáciám nájsť najvhodnejšie riešenie tejto otázky, hoci je zrejmé, že si to bude vyžadovať politickú flexibilitu a kompromis, povedal hovorca Európskej únie Peter Stano. Zajtra sa bude konať 19. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova. Na programe bude 16 bodov. Napríklad poslanci posúdia správy o činnosti a finančné správy miestnych spoločenstiev Belegiš, Bánovce, Dunaj, Vojka, Golubince a Stará Pazova za rok 2021 a tiež správy ľudovej knižnice Dositeja Obradoviťa. Predložený bude aj návrh rozhodnutia o určení príspevku na usporiadanie stavebného pozemku a tiež návrh rozhodnutia o zmenách a doplnkoch rozhodnutia o zásobovaní vodou. Posledným bodom budú otázky a diskusia. Zasadnutie sa začína zajtra o 10. hodine v Bielej budove. Republiková vláda dnes schválila rozhodnutie o dočasnom obmedzení vývozu základných poľnohospodársko-potravinárskych výrobkov, dôležitých pre obyvateľstvo. Na určitú dobu pôjde o obmedzené množstvo kukurice, pšenice, múky a slnečnicového oleja. Ide o mesačné kvóty po 150 000 tón pšenice a kukurice, 20 000 tón múky a 8 miliónov litrov oleja. Takto sa vláda snaží reagovať na aktuálny veľký dopyt v zahraničí a zároveň výjsť v ústrety požiadavkám združenia Žitá Srbska. Premiérka Anna Brnabičová pripomenula, že vývoz bude prísne kontrolovaný, aby neprišlo k žiadnej korupcii a ubezpečila verejnosť, že dohodnutým vývozom nebude ohrozený domáci trh. Všetky teplárne v Srbsku budú dodávať tepelnú energiu v predĺženom termíne do 3. mája. Odznelo to dnes na rokovaní pracovnej skupiny pre monitorovanie bezpečnosti dodávok energie. Podľa vyhlásenia ministerstva baníctva a energetiky bolo skonštatované, že lokálne samosprávy rozhodli, že sa bude pokračovať v dodávke tepelnej energie, pokiaľ bude teplota nižšia než 12 stupňov. Predstavitelia elektrosiete Srbska a elektrodistribúcie vyhlásili, že v dodávke tepelnej energie nie sú žiadne problémy, systém je stabilný a že zásoby v Banátskom dvore sú vyplnené do 40% kapacity, čo je momentálne najplnší zásobník plynu v Európe. Príslušníci ministerstva vnútra zo správy dopravnej polície od 21. apríla, teda od zajtra do 3. mája, budú vykonávať posilnené kontroly v doprave, aby sa počas pravoslávnych veľkonočných sviatkov a prvomájových sviatkov zabezpečila bezpečnosť v doprave. Kontroly budú zamerané najmä na odhaľovanie týchto priestupkov, prekročenie rýchlosti, nedovolené predbiehanie, vedenie motorového vozidla pod vplyvom alkoholu alebo iných omamných látok, používanie bezpečnostných pásov a používanie telefónu počas jazdy. Kontrolovaní budú aj šoféri motoriek a mopedov. Vlani v tomto sviatočnom období počas 3 dní pri dopravných nehodách prišlo o život 10 osôb a 300 účastníkov bolo zranených. Z polície apelujú, aby všetci dodržiavali dopravné predpisy a prispeli tak k bezpečnosti v premávke. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí vypísal novú výzvu na predkladanie žiadosti o mimoriadne dotácie na rok 2022 na projekty, ktoré sa týkajú oblasti vzdelávania, vedy, výskumu, kultúry, informácií a médií. Hlavným cieľom je podpora aktivít zameraných na posilňovanie národného povedomia, kultúrnej a jazykovej identity pre Slovákov, ktorí žijú v zahraničí, teda mimo Slovenska. V mimoriadnej výzve môže jeden žiadateľ poslať len jednu žiadosť na jeden projekt. Elektronicky sa už
dá o dotáciu požiadať. Výzva je otvorená do 30. apríla a všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke usss.sk. Ženský futbalový klub Pravé dámy zo Starých Bánoviec zaznamenali veľmi dôležitý úspech. Stali sa šampiónkami Srbska v mini maxi lige. Pri tej príležitosti dievčatá na čele s trénerom Slobodanom Grabovicom dnes slávnostne prijal predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Podľa predsudkov je futbal mužský šport, ale kapitánka klubu Andela Kováčová odkazuje všetkým rovesníčkam, ktoré o tomto športe premýšľajú, že sa určite oplatí prísť na tréning. Tréner ženského futbalového klubu Pravé dámy Slobodan Grabovica povedal, že dosiahnutý úspech je výsledkom dvojročnej práce, že dievčatá z klubu sú súčasťou srbskej reprezentácie a plánom do budúcna je vytvoriť aj seniorský tím. Predseda Radinovič, ktorý sám kedysi hrával futbal, pochválil futbalistky a zdôraznil, že ich úspech búra všetky predsudky. Pri tej príležitosti tréner daroval predsedovi zarámovaný dres klubu ako symbol spolupráce a medziosobnej podpory. Vo štvrtok polooblačno, ale s prevahou oblačných intervalov slnka málo. Teploty príjemné jarné od 10 do 18 stupňov a mierny vietor zafúka z juhovýchodu. A na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes sú dvaja, Marcel a Hvezdoň. Zajtra oslavuje Želislav. Správy na dnes končia. Príjemný zvyšok dňa.